13.12.2014, Eurovia All-Star Game, najväčšia basketbalová udalosť na Slovensku tento rok, takže tam nesmieš chýbať ani ty. Ako support hudobný tam budem ja, bude tam Vec, bude tam Supa, budem tam samozrejme repovať, nelen sedieť na lavičke. Ďalší support tam bude Dunkin' Devils, čo sú najväčší blázni proste, ktorí skáču na trampolínach a robia obrovské veci. Keď si chceš kúpiť lístok, tak si kúp na predpredaj.sk. Nechýbaj tam, buď tam, dojdem to osobne skontrolovať, starý. Hunt Arena, 13.12.2014, Eurovia All-Star Game, basketbalové orgie. Nejaký čas, daj mi 1 euro za to, že sa tak snažím. Daj mi ho jak Tringel, da sleduj, jak si ho vážim. Ja si ho zoberiem.